Heričko, drž nad nami ochranu ruku. Už teraz ma to dusí. Vieš, jak sa dáva jednotka? Dobre. Dnes je veľmi malá pravdepodobnosť, že nezmokneme. Ale aj tak sme sa vybrali na turbo okruh. A plán je dôjsť až na Štúrec. Ale či dôjdeme, to je otázka. Suchy asi nie. Výborne. Keďže sme to už asi trikrát preložili, sme si povedali, že aj keď traktory budú dneska padať, tak ideme. Áno, je dosť možné, že aj budú. No, ale človek si nevyberie, no. Jaký problém? Čo ti vypadlo oko? Kamarát, neprešiel som ani za čiaru. Krásna je taká SXR-a. No a keďže nás čaká veľmi dlhá cesta, snaď, tak som chcel povedať 2-3 slovka o aplikácii, ktorú som si nainštaloval. Volá sa Riser. Veľmi zaujímavá vec práve pre tých, ktorí si chcú zaznamenávať jazdy. A okrem zaznamenávania jazd, to má rôzne iné vyťukesy. Napríklad Pack Ride. Niečo ako Group Ride. Kde sa môže spojiť viacerý naraz. Myslím, že v jednom sešne až do 16 ľudí. A môže sa sledovať polohy navzájom. Aj také jednotlačidlové príkazy, respektíve správy sa dajú posielať. To je presne na to, že keď tí cestovatelia majú telefón takto pripevnený na držiaku, dá sa fungovať. Napríklad sa dá zahlásiť, že človek potrebuje benzín, potrebuje prestávku, alebo že spadol. Poď Ivan. Určite, či len jeden dvojhodinový trip, alebo pol dňa, alebo na viac dní. A ten, kto to vidí, tak vlastne sa môže pripojiť. Možno aj ja plánujem nejaké tie tripy vytvárať. Uvidíme, že či sa niekto pripojí, alebo nie. Vytvoril som tiež jednu skupinu. Volá sa, že SKCZ Risers. Risers? Ja už tu vystraja. Ktorá by mohla zgrupovať používateľov tejto aplikácie na Slovensku aj v Čechách. Ty kokos! A skupiny by mali slúžiť na to, aby ste vlastne mohli vidieť aktivity jednotlivých členov danej skupiny. Čiže ak sa pridáte a nemusíte byť zafrendovaní. Čiže keď sa pridáte do tej skupiny, tak by ste... Tak by ste mali vidieť všetko, čo ten každý člen danej skupiny robí. Krásne. Čo už máš toho sysľa v bunde? Asi hej. To musíme dať. Krásne.
Prešli sme až do Revúcej, zatiaľ bez kvapky. Neverím. Ešte aj slnko vyšlo. Rozvíjej se poupátko. Feri, ja ťa neznášam. Musel si ráno spívať túto pesničku. Krásne, krásne. Toto mne sa veľmi páči. Oslavujú. Rodeo! Ďalšie šantáre. Čo za tunel? Most? Čo je to? Tak tu je to krásne. Nádherný úsek. Čo tam je? Národný park Muránska planina. Krásne, z vojska, tu raz prídeme. Super, jedna bomba. Ináč veľmi dobre komunikujú, veľmi sú zlatí, milí. Veľmi fajn sa s nimi komunikuje a pracujú na vývoji kontinuálnom naozaj tej aplikácie, lebo čo mi zatiaľ vadilo na tej aplikácii, čo sa týka navigovania, že sam si neviete zadať vlastné body, kadiaľ bude prechádzať tá trasa. Lenže keď som sa ich na to pýtal, tak na tom pracujú v dohľadnej dobe to už bude. Ono, že aj keď toto video vyjde, tak to už aj bude vonku. Lebo to testujú. Takže toto bude úplná paráda potom tiež. A tým, že som sa stal Razer ambasadorom, lebo proste som sa dohodli na nejakej spolupráci, tak som vybavil pre 5 kuskov z vás pro verziu tejto aplikácie, čo vám dáva potom tie ďalšie prídavné featurey, ktoré môžete využívať presne ako je Packride. Na ten Packride stačí, že jeden človek má pro z toho celého, z tej celej grupy, aby ste si to mohli plnohodnotne využívať. A na to, aby ste mohli získať to pro, tú pro verziu na celý rok v podstate zdarma, tak do komentárov tohto videa napíšte. Prečo, na čo, s kým a ako by ste využívali tú aplikáciu. Ty pes, ja som skoro infarkt dostal. Že by ťa raky žuli, ty. Dilino. Toto sa robí. Kávička? Buď, ale pôjdeme do Banskej. Tak zastavme, aspoň vymením baterku. Ja som naštartoval? Ne. Dá sa prezno. Po troch rokoch? Dvoch? A ideme na to isté miesto na kávu. Po dvoch rokoch sme sa tu vrátili, ďalej kávu, môžeme ísť ďalej. Hej. Je najbližšie pečávka 2021. Ale už s Ferim. Musíme si ustiť Feriho.
Harry, toto je pre teba. Čau! Prekročili sme hranice Brezna, tým pádom som najďalej od Košic, zase kedy som bol. Hádam sa, nám už podarí dojsť za ten Šturec. Aj bez vody. Ty, aj zem jeden! Ty! Vítame v Banskej Bystrici. Musí z tej strany. A nezle. Musel si ísť tam predo mňa doľava. Dal by som ti takú poprilbe, vieš čo? Nie. Teraz sme zbočovali. To na starý tu šťal? Zavidel, kde si pozeral. Tiež bol zmetený starý. A mal hlavnú, vieš. Takže ťa ponavigujem trošku tu. Díky! Ten bajný Šturec. Som zvedavý, čo to tu vystrajajú. Harmanec. Je podobný smrad, jak v Ružomberku bol. Yeah.